Však to je separátor tiež. Marko na tým chvíli separoval. Dnes som dokončil druhú časť formy a ďalším krokom bude zrobiť tento zadný diel, tretí. Musím ešte vymodelovať túto hlinenú deliacu rovinu na jednej i na druhej strane. Do toho sa ale dneska nepúšťam, lebo v najbližších dňoch sa nemôžem venovať soche a hlina by mi zbytočne vyschla. Takže som dnes iba dokončil tú hornú časť zadnej formy a idem domov. Čo ty?